Elektrikár, klampiar, zdravotná sestra, murár alebo počítačový programátor. Deti si všetky tieto profesie môžu vyskúšať. Detské múzeum dnes otvorilo svoje brány. Práve dnes odštartovala výstava Moje mesto. Na ploche 300 metrov štvorcových si tak deti môžu vyskúšať 12 povolaní. Cieľom tejto výstavy je ukázať, zorientovať deti vo svete profesí, dať deťom priestor, aby si jednotlivé profesie mohli vyskúšať vlastnými silami. Sme podporili tento projekt, ale nie je to len vo verbálnej rovine. Chceme potiahnuť mladých ľudí aj do tých povolaní, ktoré možno nie sú štandardné, tradičné. Organizátori výstavy chcú zároveň upriamiť pozornosť na tie profesie, ktorým sa priučíte len na stredných odborných školách. Práve tie v poslednom období zaznamenali pokles svojich žiakov. Pritom remeslá ako napríklad tesár, predavač, murár, kaderníčka či krajčírka sú v každej spoločnosti nevyhnutnosťou. Čím by si chcel byť, keď budeš veľký? Predávačom alebo sa hrať s kamionmi. Zdravotná sestra, že by to bola aj taká zábava. Čo by podľa teba dobrý predavač mal vedieť? Mal by vedieť, že dobre kódovať a dobre, aby to mu nezapípalo dvakrát, že s tým prejde s tým tovarom dvakrát, aby mal vedieť, ak sa predávajú veci. No a čím kedysi chceli byť slovenskí politici? Mama chcela, aby som bol farár. Otec myslel, že budem doktorom. Ja som chcel byť televíznym opravárom. Najprv som chcel byť kaderníkom, ale keď som ostrihal moju sesternicu spôsobom tým, že vyzerala ako ješko a dostal som výpras od rodičov, že čo som to urobil, tak tedy som si povedal, že kaderníkom nechcem byť. Výstavu môžete navštíviť do 15. mája, ďalej potom prejdeš všetkými krajskými mestami Slovenska. Pre televíziu Ružinov Veronika Vasilková.